Dobrý deň, milé dámy. Dnes je utorok a máme tu opätovne mini lekciu tvárovej jogy. Dnes by som sa rada zamerala na jednu z mojich obľúbených kozmetických pomôcok, ktoré využívam, aj keď sa pripravujem na naše tvárové mini face jogy. A sú to tieto kozmetické banky, po anglicky možno viacej poznáte ako face caps. Čo v podstate dosiahneme používaním týchto baniek alebo kozmetických pomôcok je to, že naša tvár bude pôsobiť, ale reálne aj naozaj bude viacej prekrvená daným masírovaním, ale taktiež nakopneme aj životnú energiu, ktorá sa volá v joge prána, alebo v tradičnej čínskej medicíne, odkiaľ tieto banky originálne pochádzajú, chi. Tak. Dúfam, že sa vám to pozdáva a môžeme sa spolu do toho pustiť. Rada by som ešte upozornila, že v tomto prípade, ak máte akékoľvek problémy s vašou pleťou na tvári, prípadne ste tehotná, je dobre konzultovať používanie práve týchto baniek s vašim doktorom. Tak, môžeme sa do toho pustiť. A predtým, ako použijeme tieto banky, si prosím aplikujte na seba trocha oleja, samozrejme ja tým, že som sa už pripravovala, som si zo pár kvapiek na seba už dala. Tak to premneme v rukách. Chcem ešte upozorniť, že toto bude v podstate masáž celej tváre a v ďalších takýchto mini lekciách sa môžeme potom zameriať na jednotlivé časti tváre s dôsledným vysvetlením, aké svaly zároveň masírujeme. Teraz to bude také celostné, aby ste sa mohli v podstate pomasírovať hneď, s tým, že neskôr budú naväzovať podrobnejšie informácie. Tak, ako ste si už všimli, sú dva typy, sú dve veľkosti týchto kozmetických baniek. Túto veľkú budeme používať na v podstate celú tvár, okrem očí, a táto bude logicky teda na oči. Tak, zoberieme si veľkú kozmetickú banku. Zakrieme si našu štítnu žľazu, ktorú nikdy nemasírujeme, či už pri akýchkoľvek tvárových masážach alebo používame kozmetické pomôcky. A prosím, zaistite, že sú vždycky čisté a odložené v nejakom čistom prostredí. Tak, jemne stlačíme, priložíme a takým klzavým smerom ideme smerom hore. Nemal by to byť žiaden nepríjemný pocit, skôr niečo uvoľňujúce. Tak, pôjdeme pravú časť tváre masírovať a neskôr ľavú časť tváre. Preniesieme sa na časť okolo brady, alebo teda línia krásy, ako sa volá táto časť tváre. A možno, že ste spozorovali, že sa mi do tváre nahrnula krv, že je taká mierne ružová. To v podstate spôsobuje táto masáž. Samozrejme, našim cieľom tu, si takto chytím časť tváre, druhou ruku, nie je, aby sme si tu vytvorili modriny. To znamená, že vždy pracujete s týmito kozmetickými pomockami, pokiaľ necítite akýkoľvek diskomfort. Tak. Som zvedavá, ak po cvičení tohto videa, čo poviete vy. A teraz použijeme túto menšiu podoči, čiže stlačíme, snažíme sa prisadiť, cítite taký jemný podtlak a smerujeme ju až v podstate k línii vlasov. Tí, čo začínajú s týmto videom, tak naozaj odporúčam iba 2-3 razy, veľmi jemne, decentne. Tak, a teraz smerom tesne pod obočím. Takto, aby ste viacej videli. Podtlak. Tak. Vrátime sa, dokončíme opätovne touto väčšou. Môžeme začať v strede. Toto cvičenie vás skvele pripraví aj na akékoľvek podujatie, kde chcete naozaj vyzerať
čerstvo, oddychnutie. Super. Teraz sa pozrime na to, ako vyzerá pravá časť mojej tváre a ľavá. Vyzerá byť taká viac fresh a vytiahnutá čerstva. Tak, poďme na ľavú stranu tváre. A v podstate začíname to isté, kde si ale na čele ukážeme aj iné cvičenia, ktoré môžete robiť. S touto kozmetickou bankou. Super. Teraz si prichytím čas pod okom. A 2-3 razy môžeme takto prejsť. Dobre. Teraz si opäť vezmeme túto väčšiu banku a v podstate, keď to takto drží, tak vyzeráte temer ako jednorožec, ale toto nie je našim cieľom. Posunieme, ako sme zvyknuté, alebo ako sme si ukázali. A cítime také, ako keby sme si pomaly žehlili tú našu tvár. Takýmto ale super spôsobom. Tak ako som vám toto už ukázala, niekedy sa nám môžu zjavovať také jemnejšie vrásky smerom okolo, tak iba podržíte jemne. Idete ďalej. Stlačíme potlak jemne ďalej. Vidíte takéto začervenanie, ktoré ale naozaj za pár minút by sa malo stratiť. Využijem túto ľavú ruku. To by bolo na dnes všetko. Ja verím, že ste si to spolu so mňou užili a cítite sa o niečo lepšie. Ja sama sa priznám, že to bol dneska možno trocha boj, nakoľko počasie bolo veľmi daždivé, ale môžem vám zaručiť, keď pre seba denne niečo urobíte, naozaj sa budete cítiť lepšie a aj ten deň bude skvelý a budete mať za seba skvelý pocit. A toto je môjim takým cieľom prispieť k tomu. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na vaše ďalšie stretnutie so mnou. Ahojte!